Škandalózny výrub lesa na bratislavskej Kolibe už rieši polícia. V kauze sa totiž objavili falošné dokumenty a stopy vedú až k bývalým vysokým štátnym úradníkom. Predstavte si vedľa seba 6 futbalových ihrísk. Tak práve na takejto ploche vypílili stovky stromov. Doteraz za to nikomu neklepli po prstoch, to by sa ale najnovšie mohlo zmeniť. Kauzu na Kolibe po mesiaci začali riešiť aj policajní vyšetrovatelia. V tejto súvislosti je vedené trestné stíhanie vo veci prečinu zneužívania právomoci verejného činiteľa. Polícia bude teraz podľa našich informácií preverovať aj tieto sfalšované dokumenty. Práve pre ne prišla Koliba o riadniku z lesa. Na papieroch je podpísaný bývalý šéf lesného úradu Ján Horvát. O falšovaní dokumentov ale údajne nič nevie. Neviem sa k tomu vyjadriť, pretože tých rozhodnutí počas tohto obdobia bolo viac. Horváta v minulosti do funkcie dosadil vládny Smer a o stranický preukaz by teraz mohol prísť. Spomínaná osoba už má pozastavené členstvo v strane, a to až do skončenia vyšetrenia prípadu. Všetko bude závisieť od výsledkov vyšetrovania. Petície a protesty ľudí tak nakoniec pohli celú kauzu dopredu. Čo bude ďalej, ale zostáva otázne. Na Kolibe by mali opäť vyrásť nové stromy. Na všetko chcú v budúcnosti dohliadať aktivisti. Sa budeme pýtať zodpovedných orgánov, kde to ostalo stáť. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.